Stretávame sa v štúdiu Milujem Slovensko, máme už za sebou niekoľké natáčanie. Ako to máš so sebavedomím, čo sa týka toho, aký si sebavedomý pred kamerou aj s odpoveďami? Ja neviem, či som nejaký sebavedomý. Počkaj, myslím si, že som sebavedomý v nejakom reálnom živote do nejakej miery. Myslím si, že to s nejakým sebavedomím nepreháňam. Možno niekto má niekedy pocit, že to so sebavedomím preháňam, ale ja mám pocit, že sme v súťaži, sme v Milujem Slovensko, mám chuť vyhrať, tak sebavedomo, keď niečo viem, tak sa snažím to sebavedomo povedať. Takže s tým herným sebavedomím som OK. Je to teraz tak akurát, ale ešte sme nedotočili úplne do konca, tak som zvedavý. A bola tam aj taká nejaká nervozita na začiatku, už to tak trošku opadlo? Vieš, je to také zaujímavé, že hovoríš, že si použila slovo nervozita a ja som mal jedine trošku stres z toho, že aby tá prvá epizóda, tá silvestrovská, čo bola úplne prvá, ktorú sme aj točili spolu v tejto novej zostave, že aby to vyšlo, že aby to bolo dobré, aby sa to ľuďom páčilo, aby na to boli dobré reakcie, že z toho som mal trošku stres, ale ja som to aj v nejakých rozhovoroch hovoril, že sa tam stala taká zaujímavá vec, že ja som po 30 sekundách od začiatku toho celého mal taký pocit, že je to super, že ježiš, wow, to je príjemné. Tak nervozita tu už nie je jedine z víťazstva, samozrejme, že som súťaživý, takže, alebo do istej miery som súťaživý tam, kde treba, tak z toho som trošku nervózny niekedy, hej. Po tej prvej epizóde bolo niekoľko reakcií, či už pozitívnych, negatívnych, takže prevažovali aj tie negatívne. Myslíš si, že to bolo tým, že ľudia boli zvyknutí na Dana a že si ešte nezvykli úplne na teba? Ja rozmýšľam nad tvojou formuláciou, lebo ty si povedala, že prevažovali, a to si myslím, že neprevažovali. Ja si myslím, že prevažovali pozitívne reakcie a to, že niekto napíše pochopiteľne nejakú ako keby negatívnu reakciu, je úplne normálne. Ja som strašne rád, že to vzbudilo záujem, že to vzbudilo nejakú emóciu. Ja absolútne nepotrebujem, aby každý ma mal rád, alebo aby som bol každému sympatický. Je to úplne v pohode. Keď vyhrám, ja pevne verím, že pred televízorom si zopár ľudí povie, že do keľu ja som držal Adele. Je to úplne super. Ale myslím si, že tá emócia je dôležitá, že ľudia uvidia, že tú hru obidvaja za Adelou hráme radi a že sa navzájom podľa mňa nejakým spôsobom doplňame. Takže ja si z takéhoto niečoho nerobím vôbec ťažkú hlavu a preto opakujem, že som strašne vďačný za to, že prevažná, drvivá väčšina tých komentárov bolo pozitívnych. Dano Danko, mali ste nejaký rozhovor o Milujem Slovensko, že možno dával si nejaké tipy alebo nejakú spätnú reakciu na teba? Že ja som sa nepotreboval, ja keď Dana stretnem, keby tam teraz vyšiel, tak myslím si, že sa pozdravíme, dáme si high five, objímeme sa a on by sa ma, garantujem ti, že by sa ma spýtal, tak čo, jak vám to ide? A ja by som povedal, Dano, je to super, zažil si to, vieš, že s Adelou je to perfektná spolupráca, s Martinom tiež teraz to zažívam ja a on je úplne easy s tým. To som presvedčený o tom. Niekoľko týždňov pendloval medzi Slovenskom a Bruselom. Bolo to podľa mňa aj časovo náročné. Ako ste to napríklad zvládali, že doma, že kto mali ste to nejak rozdelené, že OK, že teraz robím viac ja, teraz viac ty, alebo ako to bolo? My obidva s Verčou robíme, myslím si, že viac menej rovnako, aj keď si myslím, že Verča má viac roboty, také tej naozajstnej roboty. Ja mám pocit, že moja robota je naozajstná, ale je taká hračkárska trošku, ale to je super, ja to mám takto rád. My máme spoločné kalendáre, máme do toho zaangažovaných viacerých ľudí, ktorí logisticky nám riadia ako keby ten kalendár v zmysle, že vieme, kto je kde, kedy a vieme to všetko do toho nejakým spôsobom napasovať. Ale je to veľmi vždy otvorená debata a musíme veľmi veľa vecí dopredu plánovať. Takže nemôžem ja prísť, ani Verča nemôže prísť, že vieš čo, zajtra ja vlastne idem na 2 dni preč. Takto to nefunguje, že tieto veci dlhodobo máme dopredu ako keby naplánované, aby sme to vedeli poskladať. Ja vždy musím podávať hlásenia po tom, ako dotočíme, že či som vyhral alebo prehral. Takže moje deti jediné vedia, že ako sa to celé vyvíja. No. Takže deti sú fanúšikovia, určite aj budú pozerať, myslíš? No určite áno, ako na 100% podľa mňa niečo z toho určite uvidia aj ten Silvester. Šimon zaspal samozrejme, ale Sárka vydržala do 10. fakt ako zápalky v očiach, keď to išlo a už po 10 minútach som videl, že už je KO, že ide spať, ale mala obrovský zážitok z toho, že videla aspoň kúsoček. Vieš, že to bolo také, že áno, videla som ocka a môže mi spať. Tvoja manželka je
funguje teda v politike, je veľmi taká rázna, ale ty sa aj vyjadril v jednom rozhovore, že ty by si nedokázal byť taký pokojný, ako je ona pri tých diskusiách. Máš niekedy takéto, že chcel by si ju ich obrániť alebo ochrániť? Alebo... Asi ako každý manžel, ktorý miluje svoju manželku, tak určite áno, ale ona je podľa mňa taká levica, že ona by sa ubranila sama, to je ako keby jedna vec. Ja obdivujem to, že v tých debatách dokáže byť naozaj veľmi vecná, veľmi taká ako keby chladná voči tomu, že sa voči nej používajú zbranie, ktoré si myslím, že sú našťastie len verbálne, ale sú mnohokrát podpásové, vymyslené, sú to klamstvá, nezmysly, zavádzanie a to sa mi strašne nepáči, že mám takú tendenciu ako chlap, že ja by som používal tie isté zbranie, ale vlastne potom človek tak ako keby klesá na tú úroveň, na ktorú vlastne nechce klesnúť a nechce byť na tej úrovni. Takže v tomto ja ju veľmi, veľmi, veľmi obdivujem, že keď toto vidím, tak si hovorím, veď aj jej ľudia píšu, že wow, že toto by som fakt nedal. A ja by som to fakt nedal. Tvoja žena zažíva naozaj veľa takých tých konfrontácií, aj takých slovných útokov. Zažili ste niečo také niekedy, že úplne že naživo? Áno. Vieš čo, boli sme z hadou okolností, sme boli spolu. Bol som na Štrbskom plese, to je také zaujímavé, že kráčali sme do toho najdrahšieho hotela, ktorý tam je. Ale len sme tam išli na kávičku. Nebývali sme tam, ale normálne išiel oproti mne otec s 2 dcérami, ktoré podľa mňa mali 10 a 12. A normálne na mňa akože verbálne zaútočil pred nimi a povedal, nechcem to povedať, lebo to bolo samozrejme sprška takých nejakých vulgarizmov typu akože liberálny, neviem aký. A vlastne akože nič zásadné to so mnou nespravilo, len mi vlastne bolo hrozne ľúto tých 2 dcer, že oni možno nezdielali úplne s otcom ten istý názor, ale boli strašne zahambené tým prejavom svojho otca. Bolo to, vieš, aké to bolo fakt, že mi ich bolo hrozne ľúto a to je to, čo som si z toho zobral.